Bohužiaľ ešte aj dnes je skutočnosťou to, že za mnohých ľudí s mentálnym postihnutím rozhodujú ich rodičia, opatrovníci alebo zamestnanci v zariadeniach sociálnych služieb, v ktorých žijú. Majú iba minimálnu možnosť rozhodnúť o tom, kam pôjdu, s kým pôjdu, čo budú v priebehu dňa robiť, ale veľakrát za nich rozhodujú aj v tom, čo si oblečú alebo čo budú mať na raňajky. Pritom ľudia s mentálnym postihnutím vedia veľmi dobre, čo chcú, čo im chutí, čo sa im páči. Akurát nie vždy možno majú dostatok zručnosti a skúsenosti na to, aby tú svoju vôľu vyjadrili. A práve sebaobhajovanie považujem za nástroj, vďaka ktorému sa ľudia s mentálnym postihnutím môžu naučiť efektívne komunikovať, vyjadrovať svoju vôľu, svoje pocity, svoje túžby, ale aj naučiť sa tieto svoje potreby a svoje nejaké ambície a svoje túžby obhajovať. Je to taká ako cesta pre mňa taká do života. Môžem sama za seba rozhodovať, môžem ukázať, že niečo dokážem, že nie druhí hovoria za mňa, ale ja sama za seba hovorím